Nekupujte kardio a skôr, ako počujete, čo musím povedať. To je pravda, kardio a nie je presne to, čo vidíte na internete. Takže pozrite si toto video, aby ste nestratili peniaze. Ahoj, volám sa Viktória, rozhodla som sa nahrať toto video, aby som povedala pravdu o kardio a bude kardio naozaj pracovať pre každého. Prečo kardio dal výsledky niektorým ľuďom a nie iným? Nemalo by to fungovať pre každého. Koniec koncov, je to úspech na trhu a to naozaj robí veľa úspechov. Takže zostaň až do konca videa, pretože mám nejaké pravdy, ktoré ti poviem. Najprv som šiel a dostal oficiálnu webovú stránku výrobcu kardiov a odišiel na prvý odkaz tu v popise, ale neklikajte teraz, pretože je veľmi dôležité počuť, čo vám musím povedať. Vidíte, kardio je prírodný doplnok stravy, ktorý zabraňuje hypertenzii a ateroskleróze, posilňuje tkanivá krvných ciev a srdca a spomaľuje tvorbu krvných zrazenín. Kardio bol vyvinutý presne tak, aby pomohol normalizovať krvný tlak a zlepšiť celkovú pohodu v prvých týždňoch používania. Ale prečo produkt fungoval pre určitý počet ľudí a pre iných nefungoval? Odpoveď je jednoduchá, falošné výrobky cirkulujúce na trhu, kvôli veľkému úspechu kardio a falzifikáty zahrňajúce značku sa rozšírili a to je jeden z bodov, o ktorých by ste si mali byť vedomí. Ak naozaj chcete zlepšiť svoje zdravie, mali by ste si kúpiť len oficiálne produkty, ktoré okrem toho, že poskytuje skvelé výsledky, nepoškodia vaše zdravie. A ako som povedal na začiatku videa. Aby som vám pomohol získať oficiálne webové stránky produktu, a to je tu nižšie v popise, v prvom odkaze. A prostredníctvom nejakého výskumu, čo mi dalo väčšiu bezpečnosť, je skutočnosť, že produkt je, že kardio je vzorec bez vedľajších účinkov, vyrobený z prísad, ktoré nespôsobujú žiadny druh reakcie proti srdcu. Okrem toho je proces nákupu pomerne jednoduchý. Stačí zadať svoje údaje a telefónne číslo na oficiálnej webovej stránke a potom odpovedať na hovor od zástupcu, ktorý potvrdí požadovanú sumu. A potom produkt príde do vášho domova v krátkom čase a budete platiť len vtedy, keď dostanete produkt. Takže tu je tip, dajte si pozor na falošné výrobky, koniec koncov budete prehltnúť tieto výrobky, takže stačí kúpiť originál, teraz áno. Vstúpte na oficiálnu webovú stránku, ktorá je pod popisom, pozrite sa na stránku, pozrite sa na svedectvo tých, ktorí používali a dúfam, že naozaj dostanete svoj cieľ, veľký objať a mať skvelý deň.